Najprv varí niečo o ustanoveniach vyhlášky, ktoré sa týkajú všetkých motorových vozidiel. Tak napríklad, každé vozidlo s rýchlosťou vyššou ako 20 km za hodinu musí byť vybavené účinnými krytmi všetkých kolies a lapačmi vody a nečistot aspoň za kolesami poslednej nápravy. Pokiaľ ide o pneumatiky, vyhláška číslo 32 zakazuje používať rôzne druhy pneumatík na tej istej náprave. Ďalej zakazuje používať pneumatiky, ktoré majú trhliny alebo sú inak poškodené a ktorých činná plocha nemá po celom obvode behúňa jasne viditeľnú vzorku s hĺbkou drážok alebo zárezov najmenej 1 mm. Ďalšou kapitolou sú svetlá. Jednotlivé dvojice svetiel na jednom vozidle musia mať vždy zhodnú farbu vyžarovaného svetla, a to svetlomety bielu alebo žltú, brzdové svetlá, červenú. Smerové svetlá musia byť prerušované a musia mať vpredu i vzadu farbu žltú. Ak má motorové vozidlo špeciálne svetlomety do hmly, musia byť dva s bielou alebo žltou žiarovkou a musia sa zapínať samostatným spínačom. Tieto svetlomety musia byť umiestnené od okraja vozidla najviac 40 cm. Možno ich použiť len pri súčasnom zapnutí obrysových alebo tlmených svetiel. Svetlá do hmly musia byť spojené s kontrolným svetlom na prístrojovej doske vozidla. Vyhláška číslo 32 prikazuje aj vybavenie motorových vozidiel vzadu dvoma červenými odrazovými sklami netrojuholníkového tvaru. Týka sa to najmä starších typov vozidiel, lebo moderné autá majú už odrazky namontované do sústavy koncových svetiel. Vodičom treba ďalej pripomenúť, že od 1. januára tohto roku musia mať už na osobných automobiloch aspoň jedno vonkajšie spätné zrkadlo. Novinkou je aj to, že už aj osobné vozidlá musia byť vybavené výstražným trojuholníkom. Ďalšie ustanovenia vyhlášky číslo 32 sa týkajú výlučne nákladných motorových vozidiel a autobusov. Ide napríklad o povinnosť vyznačenia najvyššej konštrukčnej rýchlosti na zadnej časti karosérie, a to s čiernym číslom na bielom podklade v červenom kruhu. Číslo musí byť deliteľné 5.